A bezprostřední, no velmi jsem se potěšila, že vůbec jsme zavolali do takto významného programu, protože jsem hovorila, co jsem urobila, že mě zavolali. A potom jsem asi pochopila, že to bylo kvůli talentu, kde jsem robila prostě scénku, kde mě porota nepoznala. A jako prachař mi hovorí, vidíš, můžeš hrát krásné role, můžeš mít ceny. Můžeš ťažko pracovat, urobíš takéto videjko a už ťa volajú, už o tebe vedie. Ja verím, no vidíš. Tak asi tak, tak aby som to tak zľahčila. Samozrejme som povedala tú scénku, ale veľmi ma to potešilo. Ja sa pozerám na pána Krausa už veľmi dlho a veľmi si to vážim. Či koľko to chceš ešte robiť a že či ho viac se baví hrať, čo neviem, divadlo alebo filmy alebo vlastná relácia. Viete čo, nemám trému, pretože cítim sa trošku, poviem úprimne, ako cudzinec, pretože nikoho tu nepoznám. Že keď prídete do krajiny, kde nikoho nepoznáte, tak ste trošku taký akože v kúte. A ja sa najviac teším, pre mňa je vlastne dôležité hľadisko a javisko a keď pocítim atmosféru, tak vtedy sa to hovorí, že vtedy to rozbalíme. Ale zatiaľ vám poviem úprimne, že som taká, neviem, nemastná, neslaná.